V katolíckom dome v Považskej Bystrici sa konal už 10. ročník detského Erko karnevalu. Tento karneval, keď bola prvá myšlienka zorganizovať karneval, kresťanský karneval, bolo v duchu, aby deti prišli sa zabaviť pred Popolcovou stredou, to je posledný vlastne sobotu, aby sa mohli zabaviť takto pri spievaní, pri tancovaní, mohli vyhrať rôznu masku, aby potom to 40-dňové obdobie pôstu už bolo tak kľudnejším spôsobom. Pre deti bol pripravený bohatý zábavný program. Pre deti sme tento rok pripravili zaujímavý program, v podobe, ktorý môžete aj vzadu vidieť, spievankovo. Vlastne títo dvaja umelci sú veľmi populárni aj v našom meste, sú populárni na celom Slovensku a ohlas na nich si nedal na seba počkať, prišlo veľmi veľa ľudí. Spievanka a zahrajko robili deťom na Erkáckom plese spoločnosť aj minulý rok. Dôležitým prvkom prečo prišli je to, že sú naozaj oni veľký záujem. Vstupenky boli vypredané v priebehu niekoľkých hodín, čo je pre nás veľký signál do budúcna, akým spôsobom sa budeme zameriavať tento karneval. Prvé indície smerujú k tomu, že asi budú dva, prípadne budeme hľadať kapacitne väčšiu sálu. Okrem súťaže o najkrajšiu masku prebehla už tradične aj súťaž o najkrajšiu biblickú masku. Osobne som prekvapený počtom biblických mask. Každým rokom sa to zvyšuje a verím, že bude mať porota ťažké nájsť tú najkrajšiu biblickú masku. Najkrajšie masky vyberala porota, ktorú tvorili predseda občianskeho združenia Detský park, členka Erka a viceprimátor mesta Považská Bystrica. Táto akcia, ako vždycky, sa veľmi podarila. Deti sú spokojné a šťastné. Ja sám aj s komisiou, čo sme vyberali, tie krásne, či už to boli biblické postavičky, alebo iné postavičky, ktoré tu boli poobliekané, tak som sa ich pýtal, tak sa im tu veľmi páči. Tak som spokojný a šťastný som. Mali ste ako porota ťažkú úlohu? No, bolo to veľmi náročné, všetky deti sú krásne a všetky masky sú nádherné. Deti sa na karnevale výborne bavili, mnohé sa už teraz tešia na ďalší ročník.